Konšpirátori fňukajú spolu svojich stolov. Útočí na nich skupina liberálnych trolov. No a tu je presne kameň úrazu. Martina Šimkovičová totiž v FPU zaviedla nasledovné zmeny. Kultúra slovenského ľudu má byť slovenská. Rešpektovanie iných kultúr však neznamená miešanie slovenskej kultúry s inou. No teraz to bolo tak, že bolo pár občianskych združení, ktoré čerpali takmer všetky zdroje FPU. Desiatky miliónov eur. Za prvé, žiadatelia musia ponovom oveľa presnejšie dokladovať, na čo budú peniaze minuté. Za druhé, zrušili sa viacročné zmluvy. Niektoré občianske združenia, ktoré brali peniaze z FPU, mali zmluvy na niekoľko rokov a po dobu niekoľkých rokov im chodila každý rok predom dohodnutá čiastka. Automaticky. Čo nedáva úplne zmysel, pretože FPU má slúžiť pre nových, mladých umelcov, ktorí nemajú inú možnosť. Zahyň, podlá duša, čo kokotiny na internet za každým donáša. Tak nesierte ma, lebo morho bude more! Aj morho je tvo môjho rodu, kto píše na internet sračky bez pôvodu. A za tretie, začalo sa férovejšie prerozdeľovať. Po tejto zmene napríklad taká nadácia Milana Šimečku, ktorá mala tiež podpísaný z FPU tento sweet deal, si musí každoročne tie peniaze obhájiť, že ich skutočne potrebuje a že len neparazituje na verejných financiách.